tento nástroj, ten školský motivačný diár je vyslovene nástroj. Berte to tak ako takého mentálneho pomocníka na vašej ceste počas školského roka. Každý deň je to taký nemý pomocník, ktorý vám pomáha prejsť ten deň. Aj ráno, aj večer. Naozaj nielen deň, ale celý týždeň a celý mesiac, ako si spomínal. Čiže zhodnotiť ho a potom následne prísť naplánovať si ten nasledujúci mesiac. A to je presne to, že keď začneme vnímať celý ten rok ako celok, ktorý si rozdelíme na tých 12 mesiacov, a školský rok je má 10, že? Čiže 10 mesiacov, tak v každý mesiac tam máte nejakú inú výzvu a je to veľmi dobré k tomu, že vás to vedie k niečomu v tom živote. A keď si teraz nastavíte ten život tak, ako chcete, čiže ešte samozrejme, že to nepôjde možno hneď za jeden rok, že budete už žiť šťastne, ale už začnete dávať tú tehličku po tehličke, môže to byť už od druhého stupňa základnej školy až po, alebo keď ste stredoškoláci, až po vysokoškolákov. Veľa učiteľov má rado tieto školské motivačné diáre, čiže tiež ich používajú. Takže toto je veľmi dôležité. A to vlastne bol vytvorený kvôli tomu, že sme si tak uvedomili, mali sme motivačný diár pre dospelých a koncoročne normálne od januára do decembra, uvedomili sme si, že ale škola je miesto, kde treba snať motiváciu najviac. Áno, a to máš prácu tiež ako prácu. A v podstate aj im tak spríjemní ten život v škole, pretože mnohí študenti sú otrávení z toho, že tam musia chodiť, nevedia prečo tam musia chodiť, nevidia význam za tým, čo sa učia, to je všetko strašne demotivujúce. Mm-hmm. Už v tej práci aspoň tá výplata, ale ten študent nemá v podstate ani to. Takže čo ho má motivovať, tak preto som spravil školský motivačný diár, ktorý pomôže tým študentom vlastne prejsť tým školským rokom jednoduchšie, nájsť tam nejakú radosť, zistiť, že to nie je len o tej škole a zároveň sa aj naučiť veci, ktoré sú veľmi potrebné v živote, ale škola ich vôbec nie.